No čaute všetci, toto je moje video a budete niečo počuť, tak to je rozhlas, tak ideme si na nejaké video natočiť. No natáča, ale nejakú hru si ideme pustiť. No akú si dáme. Tu nič také nemám, len tieto aplikácie skôr. Tak čo tu máme? To by ste si chceli zahrať, tak si poďme zahrať Minecraft. Ako si narýchlo postaviť domček, tak to si ukážem a potom vypnem video. Počkajte, teraz to načítava. Pijem teraz. Dobre. Teraz chceme ukázať, čo tu ja hrám. Messenger. Ale nebude to ste nevideli. No, moja láska je Martinka, ak to kúkaš toto video, tak som do teba teraz nesrandujem. Pre nejakých iných to není, pre moju kamarátku. Tak ahoj, ľúbim ťa. Ale nie, toto je pre všetkých, tak čaute všetci, teraz je to už koniec videa. Čaute. Čus bus autobus. Jaj, keď toto chcem. 5 minút iba, tak čaute. Majte sa dobre, keď niečo budete robiť. Nech sa vám v škole darí. Čauko, kakauko. Tak ahojte, čo vám už poviem.